Budem rád, ak dáte odber XD, užite si video. Zdravím všetkých, moje meno je Hala, dneska tu máme ďalšie video z Brawl Stars. Dnes ideme zahrať opäť Robo Rumble. Som tu so Schynom a Maníkom. Ideme bez volania, takže dáme si rovno 15 tiketov. Nemám doubler síce, ale nevadí. Ja hrám teda Jesse, Schino, Bulla a YouTube a Maník Pamku. To je dobré kombo. Minulé video som tiež hral. Čo bolo asi druhé video, čo som dal na kanál. Tak tiež sme hrali toto kombo. A dnes by sme mohli dať viac ešte. Minule sme dali ani max time revert sme nedali, tuším. 6.14 sme mali. A 6.15 je max. Oh, 1% nám dali hneď. Ok, skoro som ho hral, ale máme ho. Čo je úplne v pohode. Dole do komentárov mi môžete opäť napísať, že jak ste skončili tentokrát. Je to iná mapa, jak minule, myslím. A aké kombo ste hrali vy, takže... Ja vám toto zas vystrihnem a ku ďalšiemu bossovi. Ok, takže máme tu ďalšieho bossa, tentokrát to je tento už červený, čo je dosť silný. Ja tam hodím hneď turetu, nech strieľa, bo tureta je dosť dôležitá. V takomto prípade, ok, uhneme sa raketa kam. Nice. A máme tu turetu hneď, ja tu dávam novú turetu. Máme tu heal a turetu. Už idú títo tu červení úplne, že za chvíľku budú chodiť tí zlatí, čo sú dosť OP. Títo strelci už majú dosť hitpointov. A tí boxery už majú cez 10 tisíc hitpointov. Ok, musím asi tu ostať a budem pomáhať. Ja vám to zostriham opäť k ďalšiemu bossovi. Ok, máme tu ďalšieho bossa, ešte tu máme dvoch týchto boxerov, čo majú 10 tisíc pohár hitpointov. A ideme na tohoto ďalšieho bossa, čo má brutálne veľa. 50 tisíc. Moja tureta si teda strieľa. Ok, už je ďalšia waveka, my vôbec sme ho ešte nezabili, toto sme zle zahrali, brutálne. Schino ho musí rýchlo zabiť, lebo inak prehráme. Ok, je zabitý, ja budem strážiť túto turetu hlavne. Teraz sme to trochu zle zahrali. Máme tu 5 minút a 10 sekúnd. Ešte minútu vydržať stačí. Už budú chodiť iba tieto zlatí a už žiadny boss nebude. Nahilujeme si tú turetu. Už mám ďalšiu. Pre istotu. OK. Nahilujeme si opäť turetu. Má už 1800. Títo boxery už majú 16 000. Hitpointov, čo je dosť veľa a damage majú jak už jak bull. Dáme sa tu ďalšiu turetu, už to nezvládame moc. Blížime sa k 6. minúte, takže je samozrejmosť. Toto už je fakt problém. 6 minút 10 sekúnd. Ok, 5 sekúnd sme nevydržali na max time. Uvidím, či pôjdeme ešte raz, akože 465 mám. Takže opening ešte bude dnes.
no v tomto videu aj. Ráno som tvoril Big Box, nič nepadlo, inak som dal Nitu na 518 pohárov až a som s ňou tuším, počkaj, ukážem vám. Nitou som dosť vysoko v lokáli. Nita na maxi op proste. Piaty v lokáli. OK, mám tu už iba 4 tikety, ideme ešte raz. Máme 4 tikety, ja vám to zostriham až keď budeme pri 5 minútach, takže. 2 hours later. Že zahráme ešte jedno kolo, aj keď to bude random, ak možno sa nám pošťastí a dostaneme nejakého profíka, keďže máme Jessinu aj Bula na 500, takže. OK, máme PAM, presne jak predtým, len to nie je maxnutá, takže škoda, nevadí. Tentokrát sa pokúsime dať teda tých 6-15. Zostrihávam to úplne ku tej 5 minúte. OK, takže máme tu posledného bossa. Tento tu červený, čo je. Zatiaľ sme si to dávali v pohode. Odobrali nám síce 15%, ale nevadí. OK, tentokrát sme to stihli lepšie zabiť, jak minule. Nice. Minule sme sa s tým trápili. Takže tentokrát by to mohlo dopadnúť teoreticky aj lepšie, jak minule. Takže tentokrát nám to aj vyšlo lepšie. OK, máme tu 5-10, ešte minútu a 5 sekúnd vydržia, máme to na max time reward. Ja mám na profile už 13-14, lebo s tým bugom čo bol, asi viete aký. Bolo to na celom YouTube skoro. OK, tento strelec je strašne OP. Títo strelci sú strašní. Strašne silní. OK. Už máme za koľko 6 minút, blížime sa k tým 6 minútam, tam sú už tí silní. Už tu bude chodiť milión tých trotlov. Ajajaj, už to ide. Už to ide, už to ide. To je strašne hard obrániť. To je strašne hard obrániť. Proste toto. OK, 6.15 máme. Nice. Máme max time reward, takže parada. S touto pamkou to išlo lepšie. Máme 32, 128 som dostal. Fans chce ísť do týmu, bohužiaľ ho nepríjmem, lebo už budem končiť aj. Napíšem, môže nemám tikety. OK, ideme si otvoriť týchto 6 čestiek, čo nás tu čaká. Dúfam, že padne nová karta. Teda nový brawler, Leon alebo Crow. Ideme na to, aké máme šťastie. 50 goldov, Penny, Rico, nič. 19 goldov, Spike, Piper, nič. Netvoráme ďalšiu česku. 16 goldov, Penny, Frank, nič. 17 goldov, 6x Spike, Bo, nič. Žiadny bonus, OK, mám asi veľké šťastie, ako vidíte zas. Minule som musel čakať mesiac a pol, aby mi vypadla jedna star powerka na Nitu, takže u mňa to bude klasika. Takže máme tu ešte dva boxy. 50 goldov, nice. Piper, Mortis, nič. Ale goldy sa zídu. Fans, sorry, fakt nejdem. OK. Máme tu 23 goldov, Rosu, Gina, žiadny bonus. OK, máme tu ešte máme tu oférku, čo si nekúpim, ale Golden Barleyho za 39 gemov plus goldy. Neviem, ako koľko stojí Golden Barley normálne. Či sa mi to oplatí vôbec.
Kde je Barley? Tu je Barley. Normálne stojí 30 gemov, takže tie goldy sú akože bonus k tomu, sa 9 gemov. Podľa mňa sa to vôbec neoplatí. To si radšej ani nekúpim. To si obyčajne kúpim ten skin a vyjde ma to lacnejšie. Goldy nemoc nepotrebujem. Akože vôbec. Ok, takže toto by bolo všetko z dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like, comment, subscribe. Pripojte sa na Discord server, kde prebieha registrácia na turnaj o 5 eur paysafe kartu. A sa s vami ľúčim, užite si video. No, vidíme sa na budúce, servus.